Čaute, motorajďaci, pozdravujem vás dnes. Vidíme sa pri ďalšom teste motorky. Dneska tu máme krásneho naháča od Hondy. Potom ako minulý rok prišla v novom takom štýle, ktorý nazvali hondiaci Neo Cafe, Neo Sport Cafe. Prišla 125, 300 a 1000. Tak tohto roku Honda prináša novú CB 650R. Motorku, ktorá je strihnutá presne do toho kafe, športového kafe štýlu. Je to dnes moderné a tie motorky dobre vyzerajú a hodne im to pomohlo. Ale tá zmena, čo sa týka CBčky, absolútne nie je len o tom, že by to bolo len dizajnové. Tá motorka bola hodne prepracovaná vo všetkých smeroch. Samozrejme silnejší motor a zníženie hmotnosti. O tom si povieme ešte bližšie. K tomu sa samozrejme upravili aj komponenty, aby to bolo všetko také modernejšie. Začnem teda motorom. 650-ka, radový štvorválec, športový, točivý. Dneska má 70 kW presne, to znamená, že z neho sa dá krásne odvodiť aj 35 kW verzia, to je nejakých 95 koní. A krútiaci moment 64 Nm. Okolo toho malý kompaktný rám, tá motorka je naozaj kompaktne urobená celá. Hovoríme tu o tom, že hmotnosť plne natankovanej motorky, má to 15 litrov nádržinák, je len 202 kg, takže suchá hmotnosť je ďaleko pod 200 a je to hodne cítiť na tom ovládaní. Je to taký môj prvý dojem, ktorý som z tej motorky mal, že je o hodne ľahšia a ovládateľnejšia ako predchodca. K tomuto baleniu samozrejme je dôležité spomenúť aj podvozok. Tu sa tiež inovovalo hodne, máme tu konečne USD vidlicu, je to šová a je to vidlica SSF, čiže separátna vidlica, jedna vidlica robí kompresiu, druhá robí útln. Nie je ten podvozok nastaviteľný, ale je to fakt kvalitná vidlica. K tomu radiálne montované štvorpiestiky, parádne brzdy, 310 kotúče. Vzadu už tradične je tlmič centrálny, v tomto prípade má možnosť nastavenia predpetia tiež a samozrejme zadná brzda. Kývku si môžete tiež všimnúť, je to pekný odlievaný kus hliníka, žiadna jaklovina sa už v dnešnej dobe proste nenosí a nekoná, čo je len super. Výfuk máme takýto malý, kompaktný, pekne schovaný pod motorom. Má to inak aj pekný zvuk, to vám o chvíľku pustím. No a športové stupačky. Čo sa týka dizajnu a výbavy, tak samozrejme si môžete všimnúť plnohodnotné LED svietenie. Vpredu máme takúto kvázi retro okrúhle svetlo, samozrejme s denným svietením dookola. A normálnym a stretávacím svetlom. Vyzerá to parádne. LEDky sú samozrejme aj vzadu. Smerovky už u Hondy typické. Tieto, že vpredu svetia, ako aj požičné svetla. Môžeme zapnúť. Hej. Takže plnohodnotné LED svietenie. Samozrejmosťou je ABS-ko, ktoré je už povinné. Ale na tejto motorke nájdeme aj trakčnú kontrolu. Pre Hondu typicky tu na tlačidlo dá sa tá trakčná kontrola vypnúť. Vlastne nemá nejaké režimy, ale dá sa vypnúť, čiže má len dva zapnutá. CBčka dostala aj novú prístrojovku. Už v typickom terajšom dizajne Hondy na čiernom podklade biele čísla a svetla. Zapnem vám to. Prístrojovka vyzerá super, je dobre čitateľná, trošku je leskla tá plocha, takže vidíte, že trošku je to, sa tam jazdec vidí. Ale s tou čitateľnosťou, už ak som to vyskúšal na rôznych motorkách, aj vrátane tejto, nie je žiaden problém. Je tam palubný počítač, dva tripy a všetky tie údaje, spotreby veľmi pekne vybavené s tým, čo treba. Tak CBčko si môžeme aj naštartovať, úplne sériový stav, sériový výfuk. Na to, že je to teda sériová koncovka, myslím, že pekný taký zvuk, je to tiché, v tých spodných otáčkach vôbec to nejako neotravuje toho jazdca. A v tých horných otáčkach si to vie tak trošku zakvíliť, takže vás baví na tom jazdiť. Táto motorka je doplnená okrem iného quickshifterom. Dá sa tu doobjednať quickshifter. Není to quickshifter, ale obojsmerný. Je to quickshifter, ktorý pomáha alebo umožňuje radiť bez spojky smerom hore. Funguje tu dosť dobre, je to tiež také návykové, je to fajn.
Akurát sa mi raz stalo zatiaľ, že medzi jednotkou a dvojkou, keď som radil, tak mi tam skočil proste neutrál s tým quickshifterom. Radil som bez spojky. Neviem teraz, možno som aj nezatlačil tú páčku dostatočne. Častokrát medzi jednotkou a dvojkou si ešte prespojkujem, takže neviem. Ale quickshifter je fajn, že tá Honda tu možnosť dala, aj keď sa nejedná obojsmerný quickshifter, tak je to tu. Ináč na motorku má Honda pomerne dosť doplnkov, všelijaké plexy. Keď sme pri tom plexi, tu sa bavíme o úplnom naháči. Ja som ho bral z Bratislavy pod večer a cestoval som do Košíc. Vieme, aké maj bolo počasie. Ten maj bol najupršanejší mesiac za posledných 20 rokov. Takže ja som si to hodne na ňom užíval a je pravda, že aj na tejto motorke som si dal vlastne tých 400 km, 450 v kuse a väčšinu z toho, viac ako polovicu v daždi. Takže je jasné, že tá ochrana pred vetrom ako na naháči nie je vlastne skoro žiadna. To nikoho neprekvapí. Na druhej strane chcem povedať, že som sa odviezol celku v pohodlí a mám na mysli hlavne to sedlo a ten posed. Keď na tej diaľnici človek proste ide 110, 120, už to proste fúka dosť, treba zaľahnúť. No. A v takej zaľahnutej pozícii potom som to absolvoval aspoň tú diaľničnú časť. Je to normálne ako na naháči. Komu to bude vadiť, má Honda, vravím, v doplnkuch aj nejaké malé plexy alebo aj nejaké vyššie. Takže možno by to poriešil. Keď sme pri tých doplnkoch, tu na tejto motorke máme ešte vzadu takýto kryt sedla. Normálne samozrejme tu máme stupačky všetko, motorka je dvojmiestná. Ale na miesto zadného sedla je možné mať aj takýto kryt. Normálne sa tu demontuje ako zadné sedadlo. A pod ním je teda, tu ešte asi vystaví cedulka. Pod ním je teda naradie a dala by sa tu schovať nejaká tá lekárnička. Hej. Toto je vlastne doplnok. Normálne v sérii máte zadné sedadlo. Tak motorku máme aj z druhej strany, tak vám môžem ukázať nejaké veci, čo som ešte nespomenul. Tak je to, že vnútri už je teda anti-hop spojka, čo tiež pomáha. Tu je ten spomínaný quickshifter a tu vidíme vlastne motor z druhej strany. Prvý dojem, ak som na tú motorku sadol, je ten, že je fakt kompaktná. To teraz, alebo malá, to teraz chcem povedať, že v tom dobrom zmysle, pretože ja mám 182 cm a tá motorka mne nie je malá, čiže je postavená na toho európskeho jazdca, ale má kompaktné rozmery, to znamená, že sa veľmi dobre s tou motorkou jazdí a že sa dobre ovláda. To bol prvá vec, ktorú som si všimol. Hneď druhá vec, zasa ľahučko fungujúca spojka, to je podobné ako na 500-ke, tiež pravdepodobne aj vďaka tomu asistenčnému antihopu. Parádne sú aj konické riaditka, zasa není tu žiadna stará obyčajná trubka, ale konické riaditka sú umiestnené takto na štokoch, není to na nejaký ten kafe štýl, ale je to na ten pohodlný posed. Takže vďaka tomu je to motorka, ktorá je pohodlná do mesta na dennodenné využívanie, tak ako CBčko vždycky bolo. Napriek tomu, že má tento kafe moderný design, tak je to normálna, užitočná motorka. Veľmi, veľmi dobre sa z ňou jazdí v meste. Ten motor proste má tej sily do mesta neurekom a chodí hladko, jazdí od tých najnižších otáčok, žiadne cukania, nič. Vieme, je to štvorvalec, funguje to ukážkovo v tomto smere. Má dosť sily aj v tých nižších otáčkach, takže bez problémov. Na predieranie sa meskou premávkou úplne super. Krátka je samozrejme tá motorka aj tu vzadu, ale myslím si, že spolujazdec by sa odviezol stále pohodlne na nejaké tie kratšie kávičkové výlety. Určite bez problémov. Keďže sme tu nemali to sedlo, tak som nejakého spolujazdca na tomto neviezol, takže to neviem úplne povedať. Tie stupačky vyzerajú dosť vysoko, ale myslím si, že je to taký štandard. Na Hačovský nikto na tom nebude robiť turistiku vo dvojici tisíce kilometrov, ale tá motorka to pomerne zvládne. Je to taký dobrý univerzál. Jej hlavná prednosť je samozrejme na pokrútených cestách, na zákrutách a tam vynikne. Veľmi dobre sa sedí ako keby na tej motorke. Veľmi dobrý je ten prenos hmotnosti a krásne som si to vychutnával, hlavne v zákrutách, kde sa perfektne vysadá a perfektne sa prenáša ťažisko. Je to tiež dané tou kompaktnosťou, že proste jazdec je pomerne viacej vpredu a že celá motorka je krátka. Takže to, čo tá motorka má najradšej, sú fakt zakrutý jahodná, štúrec, niečo také a vymetať ich. Tam s tým štvorvalcom sa dá veľmi dobre pobaviť, pretože je točivý ten motor a
tým pádom máte kopu miesta, kde to môžete ťahať a môžete jazdiť v stredných otáčkach kľudnejšie, bez nejakého väčšieho rizika, alebo aj v tých vysokých otáčkach. Trakčná kontrola je tu, doteraz nebola, v tejto kubatúre by som ju kvázi nepotreboval, na druhej strane je to tam fajn pre mnohých jasov, alebo v prípade nejakého toho dažďa. Iná vec ako palivové mapy tu nie sú, považujem to za zbytočnosť, takže to mi vôbec nechybalo. Brzdy tam ťažko niečo vyčítať proste znova. Štvorpiesíkové Nissiny radiálne montované, jedným prstom bez problémov sa ovládajú. Funguje to vynikajúco, samozrejme zadná brzda. Dneska už proste tie motorky sa nerobia zle a nerobia sa s takými komponentami, aby sa dali moc kritizovať. Celkovo treba povedať, že aj v tomto segmente je konkurencia naozaj veľká, takže Honde kvázi ani nič iné nezostávalo. Na tejto motorke teda máme dneska všetko to, čo moderný náhač potrebuje. Nájdeme tu taký dizajn, ktorý je dneska trendy a páči sa mladým ľuďom a páči sa možno aj tým starším v tom, že je to bližšie k tej klasike. Zároveň tu máme kvalitné komponenty, upside downu, super brzdy, nejakú tú elektroniku, trakčnú, možnosť quick shiftera, anti-hop. Proste motorka, ktorá má všetko, treba iba sadnúť a treba sa na nej baviť, treba si to užívať. Komu sa naháče páčia a páči sa mu tento dizajn, tak nemá veľmi čo riešiť. Samozrejme, stále, ako som spomínal, má na výber z množstva konkurentov, takže Honda to v tejto kategórii nemá úplne ľahké, ale vieme aj za posledné roky, že je pomerne úspešná v tomto. Toľko asi odo mňa k tejto motorke. Ja sa ešte pomerne teším na to, že si na nej dobre zajazdím, ešte ju budeme musieť odviesť do Bratislavy, takže nás čaká kopu ďalších kilometrov. Možno pri tom by som mohol ešte spomenúť tú spotrebu, že na to, že som išiel pomerne rýchlo, tak tá spotreba bola pod 6 litrov vždy. Za 5,5 sa dá jazdiť, keď chodíte naozaj rýchlo, alebo nejaký dlhší aj ten diaľničný presun. A pri normálnej kochačkovej pohodlnej jazde niekde po okreskách som bol pod 5 litrami, ukazovalo mi to 4, 4, 5 a to je poviem, že predpisová jazda, čiže 90-kou a v dedinách samozrejme pomalšie. Takže aj v tomto smere je na tom CBčko pomerne dobre a myslím si, že sa to oplatí spomenúť. Dobre, toľko odo mňa z tohto testu. Máme toho veľa pred sebou, ďalších podujatí a testov, tak sa vidíme. Ďakujem, že sledujete Motoride aj náš YouTube kanál. Majte sa pekne.